Keby si šetril 1000 eur mesačne, tak si na byt za 200 000 našetríš. Vieš kedy? Nikdy. Nikdy. Že keď používaš vlastné zdroje, tak ideš o moc pomalšie, ako keď používaš kombináciu vlastných a cudzích zdrojov. Ak sa pozriete na hocikoho z tých ľudí, ktorých nájdete v tých rebríčkoch ľudí s peniazmi, tak oni tie peniaze nezarobili tak, že si odkladali na kôpke 1000 eur ku 1000 eurám, ale na tom, že vyrobili majetok, ktorý sa vlastne infláciou zhodnocoval. Ale pre mladých ľudí, že jedinú vec, ktorú môžem povedať, je, že tvrdo pracujte, maximalizujte svoj príjem a následne tento príjem použite na kúpu nehnuteľnosti. Že žiadna iná cesta, žiadny urýchlovák nie je, že to je proste len rozhodnutie, ktoré musíme dodržať a keď ho dodržíme, tak potom je ten výsledok parádny. Jednoducho myslíte na to, že keď vy budete mať 35-40 rokov, ak máte dneska 20, tak rozdiel medzi tými, ktorí si užívali skvelý život a 20 rokov nič nerobili a vámi môžu byť 4 byty. Najdôležitejšie je, nájdite tú investíciu a tie zdroje dobojujete.